platila na tej vody preč. Môžete mi toto uvoľniť? Je to taký dobrý. Hej, bol si na to. Nejak nedočiahne, no dobre. Už je to lepšie. No radšej nie, Peťo. Tam priťahneš k tomuto, ťa to stiahne a ani nebudeme vedieť. Joj, baka studená voda. To je studené na mňa. Salenetka.